Vítajte na stránke superpoistenie.sk, kde môžete porovnať ceny vo všetkých poisťovniach a poistiť si vaše auto s okamžitou platnosťou zmluvy. Pre výpočet a porovnanie poistenia vyplňte základné údaje o vozidle a jeho majiteľovi a kliknite na tlačidlo Porovnať ceny. Ponuka cien poistenia je zoradená od najlacnejšej po najdrahšiu. Vyberte si ponuku, ktorá je pre vás najvýhodnejšia a kliknite na logo zvolenej poisťovne. Pre uzatvorenie zmluvy zadajte doplňujúce údaje o poistníkovi a vozidle a kliknite na Pokračovať. V ďalšom kroku zvoľte spôsob platby, ktorým si prajete poistné uhradiť. Po výbere platby kliknite na Pokračovať. V predposlednom kroku si môžete všetky zadané údaje skontrolovať. Ak ste sa pomýlili, stále máte možnosť chybu opraviť. Ak je všetko v poriadku, kliknite na tlačidlo Uzavrieť poistenie. Vaše poistenie je uzatvorené. Stačí už iba zaplatiť poistné pre aktiváciu zmluvy. Všetky platby smerujú priamo na účet vami zvolenej poisťovne. Ak ste si vybrali platbu online, kliknite na logo vašej banky pre realizáciu platby. Pre ostatné spôsoby platby použite zobrazené platobné údaje. Vytlačte si bielu kartu a návrh poistnej zmluvy. S vašim vozidlom môžete okamžite jazdiť, prípadne ho prihlásiť na dopravnom inšpektoráte, ak ste ho práve zakúpili. Vozidlo ste poistili online, preto nemusíte čakať na podpis zmluvy poslanej poštou a posielať nám ju späť. Po zaplatení poistného vám poisťovňa doručí už iba potvrdenie o poistení spolu s bielou a zelenou kartou pre celé poistné obdobie, ktoré si uschovajte. V prípade akýchkoľvek otázok sme vám k dispozícii na našej infolinke. Superpoistenie.sk. Váš komfort pri poisťovaní.